Sú to rôzne obdobia, ktorými skupina Modus a ja ako skladateľ som prešiel. To znamená, že sú to dva albumy, ktoré majú 8-ročnú, dá sa povedať, pauzu medzi sebou. Ten Balíček snov vznikol v roku 80 a to už dá sa povedať z takého úspešného pretlaku, že skupina Modus sa predierala, dá sa povedať, od toho 76. roku pod môjim vedením veľmi intenzívne a ľudia si vyžiadali postupne po nejakých rokoch tieto platne vyloženie takým v úvodzovkách násilím a to bolo pre nás veľmi dobré, že od 79. vlastne vznikli tieto albumy postupne a to bola taká cesta, ktorá vlastne k poslucháčom. My sme mali do 79. zo záhadných dôvodov sme nemohli nahrávať, lebo sme v podstate boli kapela, ktorá určitým spôsobom zo záhadných dôvodov mala asi nejaké iné kompozície, iné hlasy a rôzne veci, ktoré boli vtedy nežiaduce. Už to analyzovať ani nebudem, lebo sa mi to ani nepáči, aby som niekoho alebo niečo ohováral a bola to taká doba, ktorá bola vlastne svojím spôsobom veľmi nenaklonená na nejaký, by som povedal, na nejaké novátorstvo, na niečo také, ktoré vlastne sa nám zdalo, že takouto cestou by sme mali ísť. Po úspešnom prvom albume, kde vlastne sme mali niekoľko hitov takisto a vlastne nehovoriac o úsmeve a o tom, že vlastne nám pomohli aj tieto festivaly a hlavne spústa koncertov, ktoré vlastne potom sme hrali, jak sa hovorí o 106, takže Balíček snov mal veľmi pozitívny ohlas, aj úspech a veľmi sa týchto platní vinilových sa predalo veľmi veľa. Nebudem teraz kategorizovať, že či to koľko a jak, ale pamätám si na túto spoluprácu takisto veľmi dobre, lebo ja som mal pesniček, dá sa povedať, nadostač, lebo od 76. roku a ešte aj možno predtým som mal taký vnútorný pretlak tých vecí a som si ich skovával, si hovorím, až keď bude, jak sa hovorí, tá zelená, nešťastná, alebo šťastná v našom prípade, tak. No tak Balíček snov vlastne, aj toho, kto robil tú fotografiu, výtvarník, tak ten vlastne cíti, že to sú melódie, ktoré sú okolo nás, sú v lufte, jak sa hovorí, a mali by prejsť poslucháčom. Či si rozpikne ten balónik, alebo či si ho zoberie nafúkali, to už je druhá vec. Myslím si, že priniesol takisto pocity, ktoré som chcel ľuďom priblížiť. Ja nehovorím o období, kde sme sa nejakým spôsobom borili v nejakých problémoch, či už na čo hrať, alebo že čím sa odviezť a tak, ale bolo to v podstate, skladateľ si nemôže sťažovať, keď nemá nejaké croissanty po ruke, ale má rohlík a normálne vie skladať, no a má pocity, ktoré vlastne ten klavír je jeden, a hudba je, jak sme hovorili, jedlá alebo nejedlá. No a my sme sa snažili tú muziku robiť, aby bola jedlá, aby po niekoľkých rokoch, a jak sa ukazuje po tých veľa rokov, zanechala u poslucháčov, dá sa povedať, silný, dá sa povedať, taký zelený akordický postup, evergreen. To bolo obdobie, ktoré už bolo asi v roku 88 a tam Marika už neúčinkovala, bola tam iná zostava, hlavní interpreti tam boli Jožko Pavlíny a Ivona Novotná, ktorí vlastne spievali potom tie moje pesničky, ktoré sme chceli tiež aj vo vokále dať, aj tak vlastne a v podstate bolo to určité osvieženie tiež a v podstate malo to úsmev, boli tam aj rôzne hity ako Skús alebo Keď sa raz oči dohodnú.
keď sa raz oči dohodnú uprostred ulic. Viem, aj to sa stáva, máme zas lásku náhodnú. Prišla a zmizne, viem, aj to sa stáva, poprosme čas, nech sa neplaší. Ako sa krásne mlčí, poprosme čas, nech sa neplaší. Alebo Roberta napríklad, ktorá zarezonovala, dá sa povedať, možno z tohoto albumu najviac. Roberta, plachý kvet prázdny dúr, na tácke lásku máš a úsmev príjemný. Roberta, poštárka čiernych káv, čakám ťa v kúte sám a vrecká prázdne mám. Myslím si, že všetky tieto pesničky, ktoré tam sú, tak mali takisto adekvátnosť interpretovi, ktorý tam bol a k možnostiam, aké vlastne naši speváci v tomto prípade tam ako mohli poskytnúť. Ja som mal predstavu vždy, a pokiaľ priniesol hudobník nápad, ktorý by sa samozrejme nejakým spôsobom nelíšil od zámeru skladateľa a bol určitým spôsobom zaujímavý, alebo môžem povedať kľudne aj prínosnejší, tak sa tam dala jednoducho. A ľudia v kapele vedeli, čo asi si žiada tá skladba, alebo keď nie, no tak potom nastal okamih tzv. Priateľského vysvetľovania a myslím si, že vždy každá skladba som prirovnal treba z nejakej kapele dobrej, ktorú som si ja obľúbil a ktorá vlastne by to mohla miesto nás hrať. Alebo spevák, dajme to. Tak vždycky som mal nejakú takú predstavu, takže keď to nepochopili tak sme to kľudne mohli inak preonačiť. Magovo číslo napríklad, to je, keď som spomínal, že ku komu by sa to veľmi hodilo, tak ja som si spomenul na Rolling Stones, na Mick Jaggera. Balíček snov je taký válčik, ktorý by mohol kľudne byť Beatlesácky, aj tá trojka neprichádza. Balíček snov pristáva v oknách, uhádnuť máš, čo v ňom leží. Potom je tam Ja a ty, no a to by som dal spievať buď Joe Cockerovi alebo Rod Stewartovi. A je to krásny text filanovský, ktorý vlastne hovorí o tom, jak manželia sú velice dlho spolu a pozerajú sa na seba a musia spolu vydržať. Ja a ty, to ja ty, zajatý, chudobný, bohatý, ja a ty. Potom mám veľmi dobrú spomienku na Pacient. To je trošku taká muzikánska pesnička, ktorá veľmi inklinuje k takým kapelám, ako je Blood, Sweat and Tears, také plechové. Je to veľmi silný text a hlavne text s muzikou sa musí kamarádiť. No a o toto bolo ťažšie, že sú aj texty, ktoré sú není usmievavé a na tú dobu vtedy kontrolovateľné velice, že nič nesmelo byť čierne, ale muselo byť biele. Každý deň o rok starne, prichádza dočakanie a v rukách chvíle samú chorobopis.
treba si to vypočuť a potom človek, tie naše prianie, aby táto otázka bola zodpovedaná hudbou. Dobre sme hrali, dobre sme spievali, dobre sme ladili a dobre sme sa takisto kamarádili na tú dobu. A že sme vydržali koncertovať za pár korún na rôznych pódiách, či už doma alebo v zahraničí, ako modus, tak to si viac si ani nemôžem prijať v tej dobe a som vlastne s konštatovaním veľmi ako polospokojný.